Tomu sa hovorí štart. To je Jožko, dobrá? Rýchly štart. Rýchly štart, hej? Dobre, takže ty už môžeš, ty už nastartovaný, hej? Mám rýchly štart za sebou. Tamto še štartuje ešte hodinu zas. Ja ešte keď si vyšikám, to bude taký mak starďák. A tu ďalší. Daj Bože. Stavi zece, ja poď sa teraz, tak budem vrátiť, a momentálne máš fotku. Máš na to, že ja ho otočím. Ja ty točíš, hej? Tak. Až to tak dlho zaostruješ. Sneží? Ježišmária. Matko Božka, to je krásne. Sneží zo stromčekov. A Jurij Roman. Ak ty. Nádhera. Čo Jožku? Na piči, mi lepí normálne. Tá, vieš ono, všetci máme strach. Tá co už no. Spadni aj tu. Spadni aj tu. Stoj. Tu ostanem stať. A tu, doľava. Doľava. No vidíš, ti to ide. Jak ide. Také povieš, že ešte neoplatí toho roku, to na druhý sa tiež záš neoplatí, bo nebudú love alebo cočka. Príde slabší rok a toto. Tak, Ja mazol, že máš doma, príde sezóna. hej, máš, hotové. Dvojkovia, stúpate. No to Ďuri, jak pred jazdom? Vyjadri svoje pocity. Začína na extrémny freeride. občanka ostáva, hej, uprostred toho. Občanku ochábia ma na jednej lyži rovno do drevárky. Toto môžeš do strojovne rovno zhočiť dole. Do strojovne, hej? Tam zelenovka. Tam Jem srandujte. Tam še pije malinovka, ty kokse, toto nedobre tu už. To som dopadnul, to. Toto, ale to ja už to vidím, že to my ideme na polidňo igru, no časne dole na... Kamaráde, to až ak ideme do Hmenoho, stavíme autíčko, vyhodnotíme situáciu, príjmame uznesenie. A ty myslíš, že to poviem ráno do pčolníka, či jak? Nie do pčolníka, to však do toho, jak sa volá toto, Mexiko, či jak? No to neviem, o ktorej dojdeme. Čo, o ktorej dojdeme? No tá pavin 3 hodiny wellness ešte? Poď, pekne ideš! Skúsený freerider. To je pohoda, ne? Korenka boľa. Táto už starší človek to To musí tak, tak. už sa rozpadávajú, polčas rozpadu za nami. To tak, no. Už jak uran. Vidím, že to oni dvaja. Upala devúška. Ale dobre, že si snaží. Dobre. Snaží, furt, padať To a má byť. snaží sa. No dávaj, stávaj! Dojde mi film. Dobre, toto natoč. No však točím, len poď, bo film mi dojde. To vidí teraz, čekaj. No to nie, co bude vypínať, tá ideš, nie? Šusom! Čo som na chate stojíme? A už keď budeš dole, tak už objedné pivo potom. Terchovej. No, len sa neboj, poď pekne. Vidí, staj ono. No, Super, poď. vidíš, Juuu, ty jo, a ďalší. Počkej, poď na bok, trošku. No ide Sašo. Tam kto ide, to už Dušan, ne? Nie, to je Jožko. Opa! Koho teraz točí? Sašo ešte ide. No, spádi, nech mám čo točiť, to keľu taký chce rozmaznané. No ale tá Jožko ide jak pila už. Ty si bol na kurze, čo? Tak vyzerá, že hej. Dávaj.
Ďalší. No do ryti. Líza! Kokčo, Líza skoro mi utekne. Dobre, stoj! Choď Sašo, ty mu, nech mu neuteče. Tomu sa hovorí záchranná akcia teraz. Chlapci, aby som tam išiel, ale ja musím točiť. Počkaj, tam ľudí pozabíjal. Počkaj. Nazam už. Som ti ju vypol. Vypol, ja viem. No vidíš, a ty hovoríš, že som ti veľmi priťahol, tak keď pri takom páde ti vypne, tak nemôžem mať veľmi priťahnuté. Počkaj. Ty si teraz nevyberiem. Čekaj, ja ju vyberiem. Počkaj. Neviem, ktorého mám skôr. Neviem, ktorého mám skôr točiť. Jeden chujovo vyžuje. Mali by ste padať v jednej linii, vieš, tak v jednej čare. A poď. Pejočko, dobre ide. Kto tam leží v snehu? Nož, Julia. Dobre. Ja!